Sídlisko väčšinou charakterizujeme ako časť mesta, do ktorej ľudia chodia spávať. Ako štvrť, v ktorej nedostaneme nikdy nič kúpiť. Ako útvar, za ktorý sa vraj raz budeme veľmi hanbiť. Každý, kto potrebuje byt, a takých je veľa, v najväčšom napätí očakáva kľúče a vtedy je mu ľahostajné, aký bude byt i jeho okolie. Keď už však býva, stúpajú jeho nároky. Akú bude mať byt polohu, bude slnečný, bude sa doň prášiť, budú sa mať deti kde hrať? Väčšina mladých ľudí, ktorí prichádzajú bývať na sídliská, skôr ako si stihnú nadobudnúť ten najpotrebnejší nábytok, obyčajne musia umiestniť medzi 4 holé múry detskú kolísku. Len čo dieťa príde na svet, v malých typizovaných priestoroch predstavuje jeho príchod hotovú revolúciu. Kam dať kočiarik, kolísku alebo postielku, kde rozvešať plienky. Ešte horšie, keď začne malý človečik chodiť. Nemá v byte svoj kút, stále je v styku s dospelými. Preplieta sa medzi nábytkom a ľuďmi, potáca sa vo svete obmedzení. O rok, o dva dieťa opúšťa 4 steny bytu a upúta ho chodba, schodište, vchody. Objavuje svet. A ešte len potom sa začínajú jeho nároky na hru. Najmenej 1 generácia detí na nových sídliskách dnes vyrastá v prostredí, ktoré im nezaručuje podmienky pre hru. Všetky dôsledky môžeme dnes ešte len veľmi ťažko predvídať. No niektoré sa už prejavujú. Mení sa spôsob detskej hry. Vytrácajú sa pomaly hry, ktoré rozvíjali fantáziu, pripravovali deti na ich budúce sociálne úlohy, hry, v ktorých sa deti učili ohľaduplnosti a spolupráci. Deti na nových sídliskách musia byť vo výbere hier veľmi skromné. A aj pri všetkej skromnosti na ne pri každom pohybe, vlastne na každom kroku, čaká nástraha. Straty na životoch a nesmierne škody na zdraví síce nemôžeme do detailov vyčísliť, ale môžeme aspoň štatisticky zaznamenať počet prípadov a rok po roku kontrolovať pohyb tejto cifry. Horšie je to však s dôsledkami, na ktoré už štatistika nestačí. To sú škody spôsobené v duševnom, fyzickom a celkovom harmonickom vývine dieťaťa, ktorých váhu nezaznamená žiadny prístroj, nemožno ich zmerať na metre, odvážiť na kilá, ani porátať na kusy. Je to vplyv životného prostredia, ktorý sa môže prejaviť až v dospelosti, prípadne až v druhej generácii. To je údel malého sídlištného tvora, ktorého svet ohraničujú veľké jednotvárne krabice
zliatého betónu, panelov a výnimočne aj stehly. Vplyv všetkých týchto momentov na psychiku dieťaťa sa dnes ešte neprejavuje v takej podobe, aby bol zrejmý každému laikovi. Za to psychológovia už o ňom